naše deti z ulice Šafarikovej, které nám přišli něco ukázat, co se naučili zatančit basničku jakúsi peknú a zatančiť. Pekne vás vítam a prosím, parket je váš. Ďakujeme veľmi pekne. Vážení prítomní, sme radi, že aj my môžeme prispieť v dobrej pohode a v tento deň, keď sme sa tu stretli práve kvôli vám. Veď nič nie je človeku také blízke ako iný človek, priateľský podaná ruka, úprimné slová, ktoré vybierajú zo srdca, ktoré človek potrebuje v každom veku. Jeseň je obdobím umeleckých diel prírody. Takýmto krásnym umeleckým dielom je aj človek v jeseni života. Tvaroval a formoval ho majster život svojimi skúškami, radosťami, ale aj starostami. Dnes nám, milé staré mamy a starky, pripadla veľmi milá úloha pozdraviť vás pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Skláňame sa s úctou pred rokmi, ktoré ste naplnili svojou prácou, činmi pre blaho nás všetkých. Na dnešnú malú slávnosť sme si s radosťou a potešením pripravili krátky kultúrny program. Prajeme vám, aby ste sa s nami dobre cítili, aby vám na túto slávnostnú chvíľu zostali pekné spomienky. Na úvod vystúpenia žiakov zo základnej školy Pavla Jozefa Šafárika sa vám predstavia žiačky 8. ročníka svojim tancom. Veď dnešnej mladej generácii je blízka moderná hudba a preto aj tanec bude náš prvý kultúrny pozdrav. veršov pre vás uviela žiačka 6. ročníka. Natrhám kvety pod lesom na stráni, vám, starí rodičia, kytku dám do vložky. Hoď zvlášť vám šedivie a zrak sa zakalí, príjmite od nás najkrajšie pozdravy. Aká to rozmar náhod nírody, aká to radosť z prežitých dní. I keď už čarokrásna jeseň prichodí, i vtedy neopustia nás nádherné sny. Čas je čas a s časom nie sú špásy. Čas nezastane ani v prúšti, ani v nežise. Rátanie rokov, aká marná práca. Sivý vlas, verte, nie je sivý svet. Každý človek si v období jesení života rád zaspomína, ako to bolo kedysi, keď bol malý. Vzácne sú hlavné spomienky na ľudové tradície. Tieto spomienky vám pomôžu oživiť žiačky 3. a
a priateľov ročníka ľudovými piesňami a tancom. Pôjdeš do špitáľa, nechoď tak, deň, no pôjdeš
4. ročníka sú venované práve vám, staré mamy. Staré mamy, ráno vyjdem na vodu, predpije si kamiečka, nazbieram pre teba lúčov zo slnečka. Kyticu z nich spravím, lúčna vedľa lúča a potom sa hodím k tebe do náručia. A ak rozprší sa a náš dvor ak zmokne, čisté vodné kvapky budem chytať v okne. Chytím 1000 pera, žiariť bude každá a pre teba spravím starká náhrdelník s dažďom. Nezbedník som chlapček veru, každý to už o mne vie. Nohavice sa mi derú a ruky mám špinavé. Mám však srdce plné lásky k mojej babke premilej. Odpovie mi na otázky a nežne ma privinie. Ja ťa ľúbim, babka moja, to ty iste dobre vieš. Veď iba ty spohľadkať ma po strapatej hlávke, keď smieš. Pošepnem jej, babka, babi, ako dobre, že si s nami. Prvky baletu, moderná hudba, tak toto sa páči dievčatám 7. ročníka. Presvedčte sa sami, ako to všetko spolu ladí. Nezabudli sme ani na teba. Nasledujúce verše sú venované práve vám. O slovo sa hlásia žiaci 4. ročníka. V tieni lipy na dvore čítal som ti z dlaní. Každý mozol tvoj láskal som ručkou malou. Detko milovaný. Tebe, detko, zverím všetko, čo ma trápi. Múdry pohľad tvoj istotu mi vráti. Ty si detko môjho, ty si ocko môjho ocka. Ja to viem, ty detko môj. Vždy sa ma zastaneš, radu vzácnu do života dáš. Som šťastný, že som tvoj a ty si náš. Budem ti na blízku, detko môj drahý. Rúčku moju pevne drž, sadníme si na lavičku, mám ťa veľmi rád. Ako keby slnce zasvietilo na sneh, všetko vo mne zjasne. Tak mi vrúcne je, netužili by ste, ako mi je krásne. Keď sa na mňa detko s láskou usmeje, ako keby zohrial uzmedú bíľku, teplý dotyk slnka v lesnom papradí, tak mi je, keď hoci na prchavú chvíľku láskou ma detko rukou pohľadí. A teraz sa rytmickým
tancom predstavia žiačky 6. ročníka. Veľmi radi medzi vás zavítame opäť. Želáme vám veľa zdravia, spokojnosti a aby ste prežili ešte veľa príjemných chvíľ vo vašom živote. Snáď krajšie sa rozlúčiť ani nedá ako slovami básne, ktoré vám predniesie žiačka 8. ročníka. Ja viem, starky toho nechcú veľa. Trocha úcty, lásky i čerstvého voňavého chleba. Keby som tak mala taký prsten zlatý, čo by vedel čariť, zmenila by som na časy krátke všetkých mladých na starky a starky. Vtedy by snad pochopili, čo starí ľudia už prežili. Že tiež boli mladí, krásni, deti svoje odvychovali. Pochopili by ich lásky, ktoré vyžarujúci lásky. Poklonili by sa šedinám, znaku múdrosti starých mov. Ale viem, že sa to nedá. Každý stárne tak, ako treba. A príjmite od nás, prosím vás, malé darčeky, ktoré pripravili detské ruky žiakov našej základnej školy.